Tě, takže toto je moje druhé video a toto video bude o tom, co jsem si koupila v júli, čiže how, co jsem si koupila v júli. Takže prvá věc, která vám ukážem, je oblečení. Takže toto tričko, které se mi jakože velmi páči, lebo tuto nazadu je aké, akoby, že je to akoby také tričko, ktoré sa dá dať z obidvoch strán a tu má také medzierky, že sa mi veľmi páči a Gate je proste najlepší obchod na svete, mám tam najviac vecí, takže toto. Potom v Gate som si kúpila aj takéto kraťasky. Také proste jednoduché a také černo-biele kraťasky s takým neonovými šňúrkami. Tiež sa mi veľmi páčili. Ďalšia vec z Gateu je takéto voľnejšie tričko, na ktorém sú melóny. Je akoby také dvojvrstvové. Veľmi sa mi páči. Potom ďalšia vec Gate je takáto slnečnicová košela. Teraz je rozepnutá, ibaže má byť takto. Ďalšia vec Gate. Asi ste niekedy už videli také tie sukne, ktoré sú úplne na vás prilepené. Ja takú jednu mám. Taká jednoduchá sukňa. Ďalšia vec z Gateu sú tieto kraťasky. Obyčajné, žlté kraťasky. Vec z Gateu sú ďalšie kraťasky. Taký, s takým potlačom akoby že leopard, iba že namiesto bieleho tam je rúžové. Potom ďalšie kraťasky a to je tiež z Gateu a to sú akoby že také kraťasky na voľné nosenie, podplavky a tak ďalej. Takže tuto je také biele, trošku fialovšie a fialové. Ďalšia vec z Gateu je takéto obyčajné rúžové tričko s takým zaujímavým potlačom. Potom mám vec zo HM-čka a to je toto. Také obyčajné tričko z HM-čka. Potom mám ešte jedno z HM-ka a to je toto tričko VTF, ktoré sa mi akože veľmi páči. Naschvál som si kúpila XXL, aby som si to mohla dať do kraťasov. A ďalšie tričko z HM-čka je asi toto a to sa volá že crop top a to ti je vidieť brucho, keď si to dáš. Takže to bolo všetko moje oblečenie a asi toto všetko dohromady stálo okolo 50 eur. Hej. Takže potom som dostala novú kabelku. Takúto, akože len takže na pláž, lebo teraz pôjdeme na takú malinkú dovolenku, tak si ju tam môžem zobrať, je dosť veľká. Oranžovo-čierna, pekná. Že vám nezavadzalo. Potom mám nové troje okuliare, v ktorých vyzerám ako debil. Prvé. Ako šprt. Gate a Gate. Tieto všetky tri okuliare sú z Gatea. Potom som dostala takúto kozmetickú krabičku. Nie sú malovátka.
je dosť veľká. Potom som dostala konečne svoj nový EOS. EOS. Po anglicky povedané iOS a je to peppermint nový iOS. A to je akoby, že balzam na pery, ktorý pomáha. Potom mám ďalšie lesky. Potom mám takýto lesk. S takúto hviezdičku. A ešte mám taký jeden lesk, iba že... Tuto je srdiečko. Potom mám ďalší lesk. A tento je proste taký obyčajný lesk. Potom som dostala dve nové knižky. Jedna je od Barbara Vendelková a volá sa to Prázdninové záhady. A ešte jednu, ktorá je od Ronalda Dahl a volá sa Matilda. Presne takéto isté CDčko máme o tento dievčatkovi Matilda. Potom som dostala... No toto sú akože moje kľúčky, iba že som dostala takýto prívesok Kanada. To je všetko. Potom som z Kanady od svojej babky dostala v júli pyžamo, iba že to je v pračke. Takže to vám asi neukážem. Potom som dostala svoju krásnu poštánek, ktorý sa dá urobiť a bol plišák. Takže bol to poštánek a teraz ten plišák. Kalienka. Potom som dostala ešte jednu hračku, ktorá sa mi akože mne osobne veľmi páči a je to mini z Mickey Mouse. Krásna je. No a nechcem sa akože nejako že pretvarovať, že máme na to peniaze, ale proste som veľmi rada a vďačná, že som si toto mohla kúpiť v júli. Urobím potom neskôr aj hál v auguste, v ktorom bude o mnoho veľa viac vecí. A dúfam, že sa vám toto video páčilo a keď áno, tak dajte like a keď nie, tak dajte palce dole. Alebo túto hore krížik. Môžete ísť preč. Takže ďakujem za to, že ste sa pozerali na toto video. A čaute!